Takže čaute ľudia, moje meno je Bart a vítajte v mojom prvom let's play o Happy Wheels. Ideme na to. A ja? Zabudol som mňa ešte. A so mnou je tu môj brat Skorpit. OK, poďme na hry. Napíšeme si Gogoman TV. Lebo... Asi si si prečo... Hrajeme to preto, lebo keď Gogo bude mať tie najlepšie... Dobrá, ale toto nie je tvoje let's play, takže moje, takže radšej... Alebo si to povedať, ne? Nie, radšej drž kameru a drž hubu. No tak čakáme. Čakáme na hru. A už a to je nové Gogoman. Dobre, to je naša sestra. To je moja sestra. To je moja. Dobre, daj to len tu do 8. To nič. Mám na to šlapnúť viac? Tak čo tak pomaly mi Vieš ide? čo, ja ti dám, ja si to budu dať tak tvoje. Už to ide. No takže ako by to... Počkaj, ja si to nalepím na ruku. Môžeš. No, teraz ako to radšej, neviem, že či skákať, alebo... Space, drž space veľa. Drž space furt. No. Skoč. No a teraz si ja choď. Ty máš ľavý. Toto je tvoj Oh my god, let's play. oh my god, oh my god! Toto je tvoj let's play, takže budem ticho. Nahrávať? Nahrávam, ty debil! A drž len kameru, nič iné. Dobre. Musíš oddychať. Bože môj! Čo je? Ticho. No to môžem aj ja rozprávať. Nie! No tak. Ja ti to dám tu na... Ja si to radšej dám sám. Bože, ani tu na človek si nemôže sám robiť let's play. No ok, radšej pokračujeme hre. Teraz dám trošku demo, by som trošku nahlas rozprávať. Oh my god! Oh my god! A som nič nespravil! Bože, to čo? Fuck you! You man smoking my penis! Dáme si iný charakter, jak vidím. Neviem, čo si dáme. Starca, radšej si dáme starca. Starec, ideš! Buzerant! Oh my god. Ja rozumiem, prečo by to nešlo. Čo tak pomaly jebeš moju matku? Sorry. Fuck you! Prepačte ľudia, ale tento let's play musím tak prerušiť, pretože neviem, čo sa stalo. A budem asi nahrávať na budúce, takže čaute.